Diana, aký máte vzťah s vašou matkou? Výborný. Krásny. Označili by ste ho za harmonický? Absolutne. Tomáš, vy máte aký vzťah s vašim otcom? S kým? S otcom. Je, myslíte, s mamou? Je to pre vás nepríjemná téma? Nie. No tak potom. Otca nemám už 20 rokov. Prepáčte, to som naozaj nevedel. Nie, keď som mal 18, tak sa z Dušana stala Noemi. Odtedy mám dve mami. Jasné. No a aký máte vzťah s matkou? S ktorou? S prvou? Prepáčte, pardon. Noemi, dve matky. To fakt. A ty máš s matkou absolútne harmonický vzťah, hej? Prosím ťa, za tých 75 eur na hodinu sa chcem trošku aj pozabávať.